Po prihlásení v časti Môj profil prejdite na záložku Upravenie kontaktných údajov. V sekcii Ostatné nastavenia rozkliknite Uprednostnený komunikačný kanál a vyberte si SMS. Upravte typ telefónneho čísla na mobil a vyplňte svoje mobilné telefónne číslo. Zmeny uložte. Teraz prejdite do svojej schránky. Kliknite na Nastavenia, vyberte záložku Správa priečinkov. V prijatých správach kliknite na záložku Notifikácie. Označte Zasielať notifikáciu prostredníctvom notifikačného modulu. Zmenu uložte a informáciu zatvorte.